Slováci, Slovenky, dnes podala demisiu ministerka zdravotníctva Dolinkova. Tuto správu musí privítať skutočne každý príčetný človek. Demisia ministerky Dolinkovej je priestor pre Roberta Fica, aby konečne na pozíciu ministra zdravotníctva, človeka, ktorý má na starosti zdravie všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, nominoval odborníka a nie tajtrlíka a podrštašku finančných skupín. Nechajme sa prekvapiť, s čím predseda vlády príde. Pretože koaličná zmluva, koaličná dohoda nemôže byť viac ako záujem všetkých obyvateľov Slovenskej republiky. Pán premier, konajte a za nového ministra vymenujte skutočne odborníka.